Ako ďalšie tu máme petardy, je to Big F2 Black Doom Boom, mal to 10 kusov, ja som si objednal Silver, toto je Black, teď som vyskúšať to aj to, že vyskúšame porovnávačku niekedy, že tak to môžete vidieť, je to od výroby Classic, je to vlastne rok výroby 2018 a nabalený to má 10 gramov. Je to kategória F2, takže poďme si to rozbaliť, že ak to vypadá. Takže takto vypadá, môžete vidieť. Beriem si jednu. Takto môžete vidieť, že vypadá Boom Boom Big F2 Black.